Teraz by som poprosil Ivu Ožišovú, nositeľku ceny Dominika Tatarku za rok 2010, aby predniesla laudáciu na tohtoročného nositeľa ceny Desidera Tota, ako napísal jeden môj kolega, čo sa mi tiež zaopáčilo, alias monogramistu TD, lebo to alias tu dodáva jeden taký doteraz netušený rozmer. Nech sa páči. Uplynulo nedávno 15 rokov od vtedy, ako sa tento muž, Desider Tot, notárským zápisom stal monogramistom TD. Keď prevrátime poradie písmen, budeme mať pred sebou litery DT, iniciály Dominika Tatarku. Dve písmená, dve mená slova. Dominik Tatarka. Čo cítil, že nedokáže rukou napísať tak, ako by chcel, tam pridal výrazne nakreslené veľké farebné iniciály. Monogramista TD, čo sa mu nedalo namalovať, to napísal. Ako Tatarka, celé texty, eseje i knihy. Po Rudolfovi Filovi je to na Slovensku ten najvybrúsenejší, najprenikavejšie píšuci výtvarník. Ešte aj Milan Počkaj, aby to bolo kompletnejšie. Výtvarní umelci a remeselníci od nepamätí sa zaoberajú kombinovaním písmen a obrazu. Kubisti a ľudia z Bauhausu často tvorili kompozície z písma. Albrecht Dürer, ale aj René Magritte, Juan Miró, Jean Dubuffet a tiež letristi, po nich Jasper Jones, Robert Rauschenberg, Shusaku Arakawa, Josef Kossuth a mnoho, mnoho iných. Je to dosť rozsiahla rodina, ešte väčšia, keď si pripomenieme egyptské hieroglyfy, gotické krídlové oltáre a iné diela tých pred nimi, pochádzajúce zo vzdialenejších krajín, náboženstiev a filozofií. TD je ich potomok. S mnohým, čo už bolo a čo je spätý a pritom iný, zvláštny, nový. Sám o tomto vzťahu hovorí. Niekedy ma na celé minúty znehybní pohľad na písmeno. Chichocel sa, ako pred nemou tvárou Bastia Kytna. Ak som niekedy zažil mystický zážitok, bolo to pred písmenom. A vracajúc sa hĺbšie do minulosti, spomína, chcel som byť knihou. A ešte predtým klaunom. Ten sen sa mu splnil. Nie som autor. Som metafora. Tak znie názov najrozvernejšej a zatiaľ poslednej jeho knihy. S veľkou časťou reprodukovaných plodov monografistovej vizuálnej tvorby, obrazovej, vizuálnych básní, i jeho literárnych textov. A s interpretáciami týchto prác od vybraných autorov, ktoré tiež majú svoje miesto v knihe. Pozoruhodným dielom je i kniha sama, jej väzba a grafické stvárnenie. Plným právom a jej patrí cena Dominika Tatarku. Ba, je na ňu ako stvorená. Kniha je zároveň ocenením autorovho celoživotného diela, jeho ľudského, umeleckého postoja k hodnotám i k nehodnotám, je metaforou politického stavu tejto zemi. TD je zjavne zvyčajne zložitý. Preto, keď sa o ňom má písať,
vždy hrozí nebezpečenstvo opakovania už raz napísaných alebo povedaných charakteristík, rozborov, analýz. Nazdávam sa preto, že by sme na tomto mieste dobre poslúžili, že by na tomto mieste dobre poslúžili krátke, ale trefné, presné a hlboké myšlienky zlomkov spomenutých textov rôznych autorov z knihy Nie som autor. A to zväčša vety dichotomické alebo protipolné, akými je neraz i samo monogramistovo dielo. Tých myšlienkov by sa dalo uvieť veľa, ale stačí len ukážky dúfam. Napríklad, je logické, že také utrota je viera intelektuálne reflexe a racionálne artikulácie tak prirodzená, vyrústa totiž z kořenu, ktoré dovoluje užívať jak jazyka geometrie, tak jazyka verbálneho. A ešte jedna od toho autora. Autorov aspekt je napôl vážny a napôl perifážny. Jiří Malok. Často sa objavuje mýtizácia banality a banalizácia mýtu. Zora Rusinová. Vytvára súbežne vrele zaujatie a dištanc. Diera Jirousová. Technická samozrejmosť a intelektuálne iskrenie. Barbara Kolumbie. O čom sa v súvislosti s monografickým historiem dielom málo alebo vôbec nehovorí, je farba. Teda práve to, čo u maliara býva často podstatné. V spoločnosti prevažujúcich konceptualistov a minimalistov diela nehýria farbami. Listovala som v tejto knihe viackrát, veľakrát, a zistila som, že ma tam čosi obzvlášť prekvapilo a zároveň očarilo. Čierna farba je všade, takmer na každom obraze, na každej strane, v objekte, fotografii. Čierna je farba smrti, ako vieme, v noci, ktorá je slepá, nič nie nevidno. Čierneho odievania pri rozlúčkach z nebojiny. Puritánstva. Alebo napríklad po druhej svetovej vojne u parížskych intelektuálov to bolo oblečenie. Čierne nohavice a čierne existenciálne rolaky. Je to aj farba revolúcie, napríklad Umaleviča, ktorému Svetin postavil na urnu s jeho popolom kubus bielý s čiernym štvorcom. U TD kombinácie čiernej vidíme protiklade s belovou, ale najmä na pozadí rôznych odtieňov okrov. A tie z neho robia niečo celkom iného, než sme u čiernej farby zvyknutí vidieť. Nie je konflikt. Je veselá, živá. Merlo Ponty, ako veľmi nemá vo zvyku, o farbách píše civilne, napríklad každý, kto niekedy vyberá tapety do bytu, dobre vie, že každá farba navodzuje určité psychické rozpoloženie. A podľa toho je buď smutná, či veselá, deprimujúca, či povzbudivá. Keď ju zasadíme späť do kontextu ľudskej skúsenosti, ktorá jej dodáva určitý emocionálny význam, jej vzťah k ostatným kvalitám, ktoré s ňou nemajú nič spoločné, zrazu sa stávajú zrozumiteľnými. Monogramista TD má doposiaľ cieľ
ktoré získal za svoje diela aj tu doma, aj v zahraničí. Prinajmenej 10. Ja mám dojem, že táto je tá najvýznamnejšia. A ja s vama, a my všetci, veľmi dobrožovaného.